Neustále sa o neho snažíš, aj keď on stále myslí na svoju ex? Ak áno, tak toto video je pre teba. Snažíš sa, si tu, dávaš mu priestor, si chápavá. Vieš, že má za sebou ťažký rozchod, ale veríš, že si časom vyberie teba. Možno si hovoríš, že ak budeš dostatočne trpezlivá, dostatočne dobrá, raz pochopí, že ty si pre neho tá pravá. Ale jeho myseľ je stále niekde inde. Niekedy hovorí o nej, porovnáva, spomína, analyzuje, inokedy je chladný, odťažitý, stráca sa v myšlienkach. A keď sa mu bývalá neozve, zrazu sa k tebe vracia, ako by si bola jeho záchranným lanom. Ale nie tou, ktorú by si naozaj vybral. A ty si v tejto hre proti niekomu, kto už tu ani nie je. Bojuješ o miesto v jeho srdci, no on ti ho nikdy skutočne neponúkol. Myslíš si, že je to náhoda? Že znova priťahuješ muža, ktorý ti nemôže dať to, čo chceš? Alebo je to odraz niečoho hlbšieho? Čo si o láske myslíš vo svojom vnútri? Je dostupná? Veríš, že ju môžeš mať? Alebo si stále vyberáš mužov, pri ktorých musíš dúfať, čakať a dokazovať svoju hodnotu? Ver, že nič z tohto nie je náhoda. Každá situácia, ktorú zažíváš, odráža tvoje podvedomé presvedčenia. A tie môžeš zmeniť. Chceš konečne prelomiť tento vzorec? Pridaj sa do valentínskej výzvy. Odkaz nájdeš v profile.